Predstav si cestu do starovekého Jeruzalema, kde aj v najhlbšej tme zaznieva lúč nádeje. Po smrti Ježiša Krista sa svet otrepal a zatriasli sa základy prírody a ľudí. Záves Jeruzalemského chrámu sa roztrhol na dva obrovské kusy, zatiaľ čo zem sa triasla pod utrpením Spasiteľa visiaceho na kríži. V mystických udalostiach sa na uliciach Jeruzalema objavili svedci vzkriesení zo svojich hrobov, hlásajúc nádej na večný život. Zároveň učeníci stáli zúfalí, vyvolávajúc zmätok a neistotu v komunite. Počas tejto cesty objavujeme tajomstvo medzi ľudským a božským a zažívame, ako sa aj v najhlbšej tme zračí lúč nádeje. Táto cesta sa zakorenila v okamihu, ktorý navždy zmenil dejiny ľudstva. Dovol, aby táto úchvatná história fascinovala a pohnúť vás k zamysleniu nad nekonečnými tajomstvami a silou ľudskej duše. Chrámová opona prasknutá. Udalosť, ktorá sa stala v okamihu krížovej smrti Ježiša Krista v Jeruzalemskom chráme. Tento mimoriadny jav nosí hlboký alegorický význam a nesie v sebe najhlbšie mystické pravdy. V starozákonných tradíciách opona oddelujúca chrám symbolizovala priepasť medzi človekom a Bohom. Oddelenie spôsobené hriechom a nemožnosť odpustenia a očistenia. Avšak smrť Ježiša Krista tento paradigma zvrátila. Keď umierajúci Ježiš vyduchal svoj posledný dych, zem sa triasla, opona oddelujúca chrám sa roztrhla na dva obrovské kusy, nezvyčajným a ohromujúcim spôsobom. Táto udalosť môže byť interpretovaná rôznymi spôsobmi. Poprvé, symbolizuje ukončenie predchádzajúceho oddelenia medzi človekom a Bohom. Krvou vyliala Ježiša ako obetu za hriechy ľudstva. Odpustenie hriechov sa uskutočnilo a otvorila sa cesta priamemu vzťahu medzi ľuďmi a Bohom a spáse. Po druhé, táto udalosť je prejavom Božieho odpustenia a milosti. Prasknutie opony naznačuje, že božská prítomnosť a svetosti chrámu nie sú viac nedosiahnuteľné pre človeka. Ukotvenie novej zmluvy skrze krv Ježiša Krista otvorilo cestu ľuďom, aby sa odvážili priamo pristupovať k Bohu. Nakoniec, táto významná udalosť znamenala konečný koniec starého systému. Prasknutie opony chrámu naznačuje, že starozákonné zákony a obrady stratili svoj význam a nastal čas novej zmluvy. Obeta Ježiša Krista prevýšila všetky predchádzajúce obety a tým, ktorí v neho veria, darovala nádej na večný život. Takže prasknutie opony chrámu nebolo len fyzickým javom, ale mystickou a hlboko symbolickou udalosťou, ktorá prináša odkaz o možnosti večného života a zmierenia medzi Bohom a človekom všetkým ľuďom na celom svete. Zemetrasenie bolo kozmickým otrasom, ktorý vystúpil z hĺbky zeme, aby priamo zareagoval na najdramatickejšiu udalosť vesmíru. Krížovú smrť Ježiša Krista, spasiteľa ľudstva. Toto zemetrasenie sa nedotklo len geologických zákonov, ale bolo aj prejavom hĺbšieho poriadku vesmíru, tajomstva ľudskej existencie a hĺbky Božieho hnevu a milosti. Zemetrasenie brúsilo kamene posvätných miest, prebudzalo skaly spiacich v hlbokých vnútrostiach hôr a traslo nohy ľudí hlboko v zemi. Vesmír sa sám zmetený v tomto okamihu a príroda takmer cítila bolesť kvôli utrpeniu ukrižovaného Ježiša Krista. Tento kozmický impuls mal viacero významov. Poprvé, bolo toto zemetrasenie skutočnou reakciou Zeme na najväčšiu udalosť ľudstva. Takéto obrovské prírodné javy tradične symbolizovali Boží hnev a potlačenie. Ale v tomto prípade sa zemetrasenie skôr stalo znamením posvätného a slávneho premenenia, predzvesťou obnovy spásy. Po druhé, zemetrasenie je mystickým znamením, ktoré odhaluje hlbokú väzbu medzi človekom a prírodou. Ľudia aj príroda trpeli smrťou Ježiša Krista, čo poukazuje na váhu ľudského hriechu a na krehký vzťah medzi človekom a stvorením. Nakoniec, zemetrasenie predstavovalo prechod medzi starým a novým zákonom. V starovekých dobách boli prírodné katastrofy znakmi Božieho hnevu. Ale zemetrasenie po smrti Ježiša Krista naznačovalo skôr začiatok novej éry, nového života a Božej milosti. Preto zemetrasenie, hoci vystúpilo z hĺbky zeme, bolo oveľa viac ako len jednoduchý geologický jav. Bolo to Božie zjavenie, ktoré hlásalo nádej na obnovenie a spásu ľudstva, možnosť obnovenia harmónie medzi prírodou a stvorením. Zjavenie vzkriesených svätých bolo úžasným javom, počas ktorého sa po krížovej smrti Ježiša Krista v Jeruzaleme objavili mnohým vzkriesení svätí z hrobov. Tento neuveriteľný a mystický jav má hlboký mystický význam a ohlasoval ľudstvu tajomstvo zmrtvých stania. Evanjeliá hovoria, že v okamihu krížovej smrti Ježiša Krista sa v Jeruzaleme otvorilo viac hrobov a vzkriesení svätí sa ukázali mnohým.
Títo svätí, ktorí už dlho boli mŕtvi, zvestovali ľuďom život a zmrtvých stanie a svedčili o vzťahu medzi človekom a večným životom. Tento jav môže byť interpretovaný rôznymi spôsobmi. Poprvé, zjavenie vzkriesených svätých symbolizuje nádej na večný život a tajomstvo znovuzrodenia. Prítomnosť vzkriesených svätých naznačuje, že smrť nie je koniec, ale začiatok a že ľudia môžu žiť v nádeji na večný život. Po druhé, táto udalosť je prejavom Božej nekonečnej milosti a moci. Tým, že vzkriesení svätí znovu ožili, Boh potvrdil, že každý veriaci je spasený a že pred jeho milosťou nikto nemôže zahynúť. Nakoniec, tento jav oznamoval príchod novej zmluvy. Zjavenie vzkriesených svätých naznačuje, že možnosť nového života a večnej spásy je dostupná každému človeku skrze Ježiša Krista a že nová zmluva je naplnená životom a nádejou. Preto zjavenie vzkriesených svätých nebol len mystickým javom, ale Božím zjavením, ktoré hlásalo ľudstvu nádej na večný život a tajomstvo znovuzrodenia. Táto udalosť dokazuje, že s Božou veľkou a nekonečnou milosťou nikto nemusí byť stratený a že nová zmluva ponúka život a nádej plné možnosti pre každého človeka. Učeníkov zúfalstvo a zmätok predstavuje okamžité vybuchnutie zmätku a emocionálnej horskej dráhy medzi učeníkmi ihneď po krížovej smrti Ježiša Krista. Táto reakcia bola hlboko ľudská a znamenala oveľa viac ako len obyčajný smútok alebo sklamanie. Bola to explózia bolesti a neistoty hlboko zakorenených v ich srdciach. Učeníci, ktorí nasledovali a učili sa od Ježiša, náhle čelili najväčšej tragédii sveta – ukrižovanie ich majstra a spasiteľa. Títo ľudia, ktorí roky spolu s Ježišom chodili a boli svedkami jeho zázrakov a učenia, náhle pocítili, že všetko je stratené. Nádej, ktorú videli v Ježišovi Kristovi, bola pohrebená v zemi a boli obklopení výchrycou pochybností a zmätkov. Táto reakcia môže byť interpretovaná rôznymi spôsobmi. Poprvé, zúfalstvo a zmätok učeníkov ukazuje hĺbku ľudskej povahy. Dokonca aj tí, ktorí boli priamo pri Ježišovi, neboli pripravení na takéto náhle a tragické stratenie. Táto reakcia dokazuje, že ľudské srdce je slabé a krehké a že utrpenie a strata môžu zasiahnuť každého. Po druhé, táto reakcia ukazuje, že učeníci ešte stále úplne nepochopili Ježišovo učenie a poslanie. Hoci Ježiš opakovane predpovedal svoje utrpenie a smrť, učeníci stále neporozumeli tomu, že táto udalosť je súčasťou Božieho veľkého plánu a nesie v sebe tajomstvo spásy. Nakoniec, táto reakcia ukazuje, že učeníci potrebovali posilniť a prehlbovať svoj vzťah s Bohom. Počas obdobia zúfalstva a zmätku museli učeníci znovu nájsť vieru a jeden vo druhom a znovu uznať pravdy a sľuby Ježiša Krista. Preto zúfalstvo a zmätok učeníkov neboli len jednoduchou emocionálnou reakciou, ale ľudským dramatom, ktoré nesie v sebe tajomstvo utrpenia a straty a ktoré nakoniec viedlo k obnoveniu viery a solidarity. Táto udalosť ukázala, že ľudské srdce je krehké a zraniteľné, ale že skrze silu viery a spoločenstva je človek schopný prekonať aj najhlbšie temnoty. Rímsky vojak, ktorý dohliadal na popravu, spoznal, že Ježiša z Nazareta popravili nevinného a stal sa svedkom životného mystického zážitku v deň, keď nevinného väzňa ukrižovali. Bol to okamih, keď sa zem zatriasla a nebo sa stalo temným. Tento rímsky vojak, ktorý verne plnil rozkazy, však nebol pripravený na hĺbku, do ktorej ho nevinné utrpenie Ježiša Krista vtiahlo. Keď Spasiteľ visel na kríži a prosil o milosrdenstvo pre tých, čo ho odsúdili a potupili, niečo v ňom sa zlomilo. V jeho vnútri sa ozval hlas, ktorý mu hovoril, že tento muž, ktorého práve ukrižovali, nie je vinný, ale baštou pravdy a lásky. V tomto mystickom okamihu sa rímsky vojak stal osobným svedkom mystéria medzi človekom a božským. Porozumel, že Ježiš Kristus nebol len bežný človek, ale vtelením Božieho syna, ktorý sa obetoval za hriechy a utrpenie ľudí. To málo, čo počul o Ježišovom učení a zázrakoch, teraz preňho získalo nový význam a jeho srdce sa dotkol obrovskou láskou a milosrdenstvom, ktoré žiarilo z Ježiša Krista. Tento zážitok zmenil život rímskeho vojaka. Ten, kto predtým k ukrižovaniu pristupoval chladne, náhle našiel sám seba uprostred dramatického a rozhodujúceho okamihu. Z kríža zostupujúc, vyznal Ježiša Krista pred tými, ktorí ho predtým posmievali a pohŕdali ním, a prisahal, že bude hlásať pravdu a milosrdenstvo, ktoré toho dňa zažil. Táto história, hoci sa stráca v mle času, nesie v sebe večné pravdy.
Ľudské srdce je schopné otvoriť sa pred božskou milosťou aj v najneočakávanejších situáciách. A jediný okamih je dosť na to, aby naše životy navždy zmenil, aby aj v najhlbšej tme vykúkla nádej. Milí diváci, ako viete, moja vášeň je zdieľať s vami kresťanstvo a učenia Biblie. Každé moje video synchronizujem do 14 rôznych jazykov, aby sa posolstvo dostalo k čo najväčšiemu počtu ľudí. To si však vyžaduje nielen čas a energiu, ale aj značné zdroje. Preto by som sa chcel obrátiť na vás so žiadosťou o podporu, aby som mohol túto službu ďalej pokračovať. Ak ste našli hodnotu v mojich obsahoch, nájdete odkaz na PayPal v popise videa, kde môžete podporiť moju prácu. Ale nielen finančnou podporou môžete pomôcť. Ak máte radi moje videá, prihláste sa na môj kanál a zdieľajte obsah s vašimi priateľmi, rodinou a komunitou. Čím viac nás je, tým silnejšia je naša komunita a tým viac ľudí môžeme osloviť s posolstvom.